ideme do 4000. Ja vás vítam pri dnešnom videu. Dnes to bude z prostredia tohto auta, kde som si povedal, že budeme si merať staré versus nové hodnoty novej váhy vzduchu. Robím to kvôli tomu, pretože tie hodnoty sú naozaj celkom dosť potrebné namerať. Reálne hodnoty a zistiť, ako veľmi sa stará váha vzduchu voči tej novej bude mýliť. V mojom prípade je originál Bosch, a rovnako tak som aj kúpil Bosch. Na trhu je strašne veľa tých náhrad. Od Heli, ktorá je už prémiová síce značka, po NKD, neviem čo proste, a nejaké tie čínske náhrady. Každopádne, ja som si povedal, no dobre, tá Boschka má o polovicu vyššiu hodnotu ako práve tá Hela, čo je neuveriteľné v podstate. A budem tam dávať tú Boschku. Hej, povedal som si, že nebudem šetriť na tomto a správne hodnoty sú v podstate dôležité. A hlavne pre ten chod motora, pretože akože ten je hladký, od výmeny váčkového riadeľa mi pomaličky tá spotreba klesá a rovnako tak mi aj klesá voľnobežná spotreba motora. Hej, bolo tam 0,8, 0,7 a teraz je 0,6. Sem tam to kmitá medzi 0,6 a 0,7. Teda v tomto prípade som s tým spokojný a celkom to auto chytilo druhý dých. Naozaj aj všetky tieto operácie ukazujú to, že sa mi znížila spotreba a dúfam, že aj emisie. Hej, naozaj neviem, ako to je s ňou, pretože môžu byť zapečené práve tie stieracie krúžky alebo môžu byť aj zničené. Každopádne auto má ťah, auto ide, auto funguje, ale povedal som si, že by bolo vhodné práve vymeniť aj váhu vzduchu, pretože tá má nejakých 12 rokov a pre mňa je už morálne zastaraná, aj keď v podstate teoreticky tie hodnoty môžu byť v pohode. Budeme to všetko merať v tých hraničných hodnotách, pretože dneska máme nejakých 38 stupňov. Už teraz sa potím a ešte idem dávať práve hadicu medzi chladiča dole. To je druhá vec, ktorú budeme riešiť, pretože vždy, keď dávam kryt pod motorom dole, tak je práve tá jedna konkrétna hadica, ktorá už je do medzichladiča od turba, zaolejovaná a verím v to, že tam je nejaký problém, prípadne nejaký problém tam môže byť, pretože aj tá hadica voči tomu zámku je voľnejšia, teda tie uška sú už vlastne vydraté viac menej a robí to podľa mňa problém, pretože kým sa to nafúkne, je tam nejaké to trhnutie a čím ďalej, tým viac sa to bude riešiť, tak tým to môže byť zničenejšie do momentu, keď to neodpáli. Hej. A ešte keď tam budeme navyšovať nejako tie tlaky, vtedy to môže byť problém. Pred nejakým časom som to už mal rozobraté s tým, že som práve vymenal tie hadice, ale po tej výmene som celkom dosť nadával, pretože mi ju začalo vyhadzovať vonku, tú hadicu. Pri tlačení turba, teda bolo to vážne nepríjemné a musel som to opäť celé rozoberať, ale už viem vlastne, že kde bol problém a problém bol určite v tej hadici, pretože asi nebol preddaný model. Uvidíme, či to bude aj v mojom prípade. Ja som naozaj zvedavý, ako sa to bude chovať, pretože treba dávať dole koleso, podbeh a vycvaknúť jednu druhú časť. Skúsim to urobiť z vrchu. Uvidíme, a keď nie, tak to budete vidieť, že to budem rozoberať, pretože ono je tam príliš veľa roboty na tú výmenu a nechce sa mi ísť do toho v týchto teplotách, ale ja to skúsim spraviť vrchom. Naozaj neviem, či sa mi to podarí alebo nie, ale skúsim to spraviť vrchom a potom už uvidíme, či budem veľmi nadávať alebo nie. Každopádne základom je práve to naše meranie váhy vzduchu, stará versus nová. V tomto prípade som, ako vravím, zainvestoval do Boschu, ktorý je asi cenovo drahý, hej. Ale ide mi o to, aby som mal tie hodnoty čo najlepšie a v podstate nová je nová a uvidíme, ako to bude voči tej starej. Teda poďme na to. Ja sa idem pozrieť, ako to vyzerá práve s tou hadicou od turba a zistíme, či to bude musieť robiť vrchom alebo nie. Ideme hmatať. Dával som to nakoniec dole. Už je aj sundaná. Je k nej strašne zlý prístup aj z obidvoch strán. Vycvaknúť
by bol celkom problém. Vidíte, tam aj olej že nejaký na jednej aj na druhej strane. No a tu už máme vytiahnutú. Tie zámky na jednej strane sú celkom v pohode, ale táto druhá strana je celkom desivá. A rovnako tak tu máme celkom riadnu dieru. Nefúčalo cez to, ale diera tam bola. Teda ideme to vymeniť. Máme tu už náhradu, dúfam, že sú rovnaké, ale tým rýchlým pozretím sa sem zistujeme, že je úplne pekne spracované jedno aj druhé uško. Uvidíme, ako nám to bude sedieť. Vyzerá to, že už to nevyhodí. Takže malé situačné hlásenie po výmene tej hadici. Pravdepodobne niečo urobila aj tá výmena, plus asi sme aj dekarbonizovali piesne krúžky to mojou jazdou, pretože od výmeny váčkového hriadeľa a tandemu sa mi pomaličky tá spotreba znižuje do tohto momentu. Mám tam aktuálne 5,4 pri mojej overenej trase, kde tá hodnota je zhruba 6 litrov vždy. Teraz som dal 5,4, nesnažil som sa ani ísť na spotrebu, ani som vlastne neťukal na tú priemernú spotrebu a teraz som len kvôli vám ju tam dal. Išlo mi hlavne o zohriatie oleja a chladiacej kvapaliny, teda sme na 90 pri vode a na oleji sme nejakých 80 stupňov. Dobre, 77 teraz, lebo už dlho hovorím. No a spotreba je 5,4. Čo to znamená? Pravdepodobne tou mojou jazdou za posledných 330 km, kedy som šiel dlhé trasy a rovnako tak som tomu celkom aj vytáčal, tak pravdepodobne som si v úvodzovkách trocha dekarbonizoval piesne krúžky, čo môže byť, a určite budeme v tom pokračovať a zisťovať, kde je problém. A určite budeme v tom pokračovať a zisťovať, ako to pôjde dole. Rovnako tak aj niečo mohla spraviť aj výmena tej hadici do medzichladiča intercoolera, pretože sme v podstate v spektre od 2000, pretože jazdím v spektre od 2000 otáčok vyššie a tým pádom dochádza neustále k tomu preplňovaniu a nepreplňovaniu. Teda v tomto prípade asi aj to zohralo nejakú tú rolu pri mojej spotrebe, ktorá bola pred oveľa vyššia ako práve teraz. A to sú riadne zamýšľačky nad vecami, ktoré môžu dávať zmysel alebo nemusia. Či rozmýšľam správne, mi môžete napísať o tom do komentáru, ale vidím tam nejaký ten potenciál v tej oprave, dajme tomu, alebo takým malým zásahom do motora, ktoré ma trápili v podstate o to, ako som auto kúpil a zisťoval jednotlivé veci. Dobre, idem to ešte poriadne ohriať a ideme merať práve starú a novú váhu vzduchu. Dáme autoscan, to bude asi najlepšie. Dáme výpis gateway, netreba to dlhšie riešiť. Motor. Co sa deje, vole? Áno, to keď sme vlastne štartovali. A mali sme to odpojené na chvíľu, teda to je pohodička a bez brzdy to bude asi tlak v pneumatikách. To ešte od zimy bolo, pretože tam tie 1000-ročné gumy proste fúčali. No, teplota nám pomaličky rastie. Klimatizácia, tam sme doplňali klimatizáciu, teda pravdepodobne tá chyba tam bude. Tieto serva ma začínajú hnevať.
Ale chyby vymažeme a budeme sa hrať, že sa nič nestalo. Centrálna elektrika. Čo som tam mal odpojené? Kľúč, aha. Niečo s baterkami tam bol. Pohode. Húkačka alarmu. Jasné, veď sme mali odpojenú baterku. Ešte špeciálna funkcia, toto je náš volant, nešťastný, ale šťastný. Žiadna komunikácia, no dobre. Ale teraz ide. To bude kvôli tomu, že sme tam vlastne vyťahovali tú batériu. V podstate irelevantné to, čo tam je aktuálne, pretože sme tam vyťahovali tú batériu. Ideme si merať tie hodnoty, hej. Nejdem vás s tým veľmi zaťažovať, ale dáme si otáčky motora, tie nás budú zaujímať. Dĺžka vstreku, chladiaca, otáčky motora. Pozícia plynového pedáľu, tá je veľmi dôležitá. Otáčky motora, výfukové plyny, no to je asi ťažko. Počiatok vstreku, hodnota natočení. Otáčky motora, vstrekovaní pri... Si to troška rozšírim. Rýchlosť vozu. Rýchlosť vozu asi hej. Teplota nasávaného vzduchu, no to je tiež asi dobré vedieť. Otáčky motora, tie sú tam tako veľa požadované. Omezovať krútiaci momentu, omezovať kože. Otáčky motora, prevodovka. Momentu, hmotnosť vzduchu, no to je presne tá hodnota. To je dôležité, atmosférický tlak, plniaci tlak. Dáme logování. Dobre, skúsime si to premenovať. Stará váha. A dáme štart. Ideme do 4000. Dobre. Ako som vravel, nič na tom není. Je to len o demontáži filterboxu, dajme tomu, nejakých plastíkov a hlavne vycvaknutie tejto spony. V podstate by sme mohli aj túto sponu vycvakovať, ale takto sa mi to bude ľahšie nasúvať. Je tu troška salavé teplo. Dali sme tomu motoru riadne napiť. Jedna skrutka. Nejaké to potrubie. A vycvaknúť von. V podstate pol motora je vonku. Vycvakneme si sponu aj na tejto strane. Teraz krížový. Skrutky by sme nemuseli stratiť, samozrejme. Tie by boli celkom problém v tejto chvíli. Fajn. Wow. Pozrieme sa na to, je to tiež Božka. Dúfam, že majú rovnaké čísla. Dúfam. Hej, sú zhodné. Sú zhodné. Dúfam, že to nebudem vedieť dať naopak nejako, alebo to nebude nejako sedieť, ale ja si myslím, že sedieť to musí iba v jednom smere. Je tam hrubá guma, teda musíme ju troška prekonať. To si ešte tam môžeme nechať. A už potom zaskutkovať a celé zmontovať. Myslím, že celkom jednoduchá výmena, okrem samozrejme tej ceny, ktorá je strašne premrštená. Na tom komku, na ktorom som tu kupoval, tak tam tá cena je fakt variabilná podľa asi toho, či ľudia majú alebo nemajú peniaze. Každopádne je tam
tá cena v spektre od nejakých 80 eur, za ktorú som ju kúpil, až po nejakých 120 eur, za ktorú som ju dával len do košíka. A celkom som sa divil tomu, že tá cena tam skáče v podstate z hodiny na hodinu a z týždňa na týždeň, čo je celkom také dosť nepríjemné pre kupujúceho. A ideme opäť na meranie. Uvidíme prvý štart, som zvedavý, ako to bude fungovať a ideme na to. Zatiaľ to ide. Idem sa pohnúť a uvidíme, ako to bude vyzerať. Na vyhodnocovanie budeme používať Logvive, pretože je to najlepšia varianta pre vás, rýchlo stiahnuteľný. Pre naše využitie je bez nejakých poplatkov, teda úplne úžasná vec. Tu už vidíte nejaké to meranie, ja som ho troška skresal, ale budeme si to ukazovať. Robil som v podstate 2 merania, ale potom o nejaké 3 dní na to som spravil ďalšie meranie, preto som nebol spokojný s tým, ako dopadlo meranie číslo 2, teda na novej vačke. Budeme si ukazovať dôvody, každopádne tu vidíte vlastne, ako to vyzerá. Tých hodnôt, ktoré sme vlastne merali, je viac. Tu v týchto pravej časti si viete vlastne učiť, vlastne, čo všetko chcete vidieť. Pre začiatok, aby ste mali takú predstavu, som vypol veci, ktoré budeme ďalej sledovať, pretože tam tých vecí bude troška viacej, ale to bude okolo tlaku turba a tam sa viete celkom z toho vyznať. V prvom rade, táto žltá linka je poloha akcelerátora, v našom prípade plynového pedáľa, teda tu máme jednotku, tu to radím do dvojky a trojky a tak ďalej. To je jasné. No a tuto máme tú fialovú, tak tá je v podstate hodnota váhy vzduchu. Krásne namerané a viditeľné. No a samozrejme, tu máme otáčky motora, táto biela. Toto máme meranie starej váhy vzduchu. No a tu máme tuto máme vlastne hodnoty novej váhy vzduchu. Tu vidíte, že ten akcelerátor sa zdá byť, že ho držím neustále zatlačený a teda tu by som mohol povedať, že je problém v chybe merania s tým, že to nejako zle ukázalo v podstate, ale ak by som naozaj držal ten pedál dlhodobo práve stlačený, tam tie otáčky by v tomto prípade rástli ešte rýchlejšie ako rastú a teda je to len asi chyba merania. Nič mi neukazovalo na diagnostike, že by som tam mal chybu, teda budeme sa tváriť, že toto meranie je akceptovateľné, ale nebudeme brať veľmi do úvahy práve polohu akcelerátora, preto som robil meranie číslo 3 a 4, teda meranie novej váhy vzduchu a tam to už pekne ukazovalo. Budeme si to ukazovať, ale pre našu predstavu tu vidíme vlastne tie základné hodnoty, ktoré sú od nulových otáčok a nulovej rýchlosti. Tu rýchlosť by sme tam mohli zahrnúť ešte. Nie nulových otáčok, ale voľnobežných otáčok, tak som to myslel. No a tu vidíme vlastne, kedy dochádza práve k tomu nárastu, tomu výkonu. Teda stlačil som akcelerátor a tu už tá hodnota pomaličky rastla, čo sa týka rýchlosti a rastla až do nejakej určitej hodnoty. Zahrniem tú rýchlosť aj do tohto grafu, kde ten koniec toho merania je zhruba v 100 pri obidvoch prípadoch. Poďme úplne od začiatku. Teda tu sme na voľnobežných otáčkach a ako vidíte, pri zašľapnutí akcelerátora dochádza k nárastu otáčok samotného motora. Avšak ako vidíte, na tej fialovej časti hodnoty váhy vzduchu sa veľmi nemenia. Teda už v tomto mieste pri prvom meraní malo dôjsť k zvýšeniu toho pretekaného množstva vzduchu a malo by dôjsť k nejakej inej hodnote, ako je tá nominálna pri voľnobehu. Teda ide tu o nepresnosť toho merania. Keď sa preklikneme do nového merania, vidíme tu, že pri zašľapnutí akcelerátora už dochádza práve k nejakej zmene práve v tomto priestore, teda hodnota medzi tým počiatočným stavom, voľnobežným a koncovým, je tu už nejaká tá hodnota a tým pádom dochádza
k nejakej relevantnej zmene toho signálu, toho množstva vzduchu, ktoré preteká cez váhu vzduchu a tým pádom vidíme, že má pomalšiu reakciu práve tá stará váha vzduchu voči tej novej. Rovnako tak, keď si budeme v rýchlosti preblikávať tie hodnoty, tak aj tu vidíme, stará váha vzduchu ukazovala väčšie hodnoty, ako reálne boli. Na tej jednotke, na tej dvojke sa už tie hodnoty troška podobajú, avšak ide hlavne o tie prepady tých hodnot, ale k tomu sa budeme venovať, keď do grafu zahrnieme hodnoty tlaku turba, či aktuálnej alebo požadovanej. Ale už len pri tomto rýchlom prebliku, keď budeme sledovať práve hodnoty našej váhy vzduchu, tak pri novej vačke, toto je stará vačka, nová vačka, stará vačka, nová vačka, vidíme, že tam tie pády pri radení rýchlosti, čo sú v tomto prípade, sú vyššie. Vidíme, že sú nižšie, rovnako tak aj čas, za ktorý sme dosiahli maximálne otáčky, je o niečo rýchlejší a tie otáčky sú v danom čase vyššie. Teda vyplýva nám z toho, že s novou vačkou sa vieme na vyššie otáčky dostať rýchlejšie. Čo sa týka tej jednotky, robili sme to všetko v jeden deň a v podstate aj 1 hodinu. Teda v tomto prípade tu vidíme akú takú zmenu. Nie veľkú, ale je tam zmena. Prípadne, ak zahrnieme do grafu ďalej už preplňovanie, teda to, čo chce auto versus to, čo reálne auto dostáva, teda reálna versus virtuálna hodnota, zistujeme veľké zaujímavosti. Tu je to už toho viacej, ale ide nám hlavne o tie pády. Teda táto oranžová linka nám znázorňuje to, čo chce auto. Teda auto chce, aby tam boli práve takéto tlaky v danom okamihu, ale dochádza k tomu zníženiu tlaku len v určitej dobe. Teda je tam nejaký lak. Teda vzdialenosť medzi tou, ktorú auto chce versus tou, ktorú auto dostane, je práve časový úsek, ktorý to v podstate trvá. V tomto prípade vidíme, že tá zelená linka je vzdialená od tej oranžovej, teda chvíľku trvá, kým dôjde k prenastaveniu lopatiek na turbe a tým pádom dochádza k poklesu tlaku. Vidíme, že ten pokles tlaku je celkom pomalý, či už medzi jednotkou a dvojkou, alebo dvojkou a trojkou. Rovnako tak tu vidíte aj tie časové oneskorenia, teda vidíme, že váha vzduchu reaguje v momente a rovnako tak v momente vidíme aj ten tlak, že dochádza k zníženiu. Teda na váhu vzduchu je vlastne sú naviazané aj tlaky a tým pádom vidíme, že sú tam nejaké opozdenia. Z tohto to vidíme, to opozdenie tam je celkom značné. No a keď sa preklikneme do merania novej váhy a budeme ich porovnávať medzi sebou, tieto hodnoty, zisťujeme, že ten lak je viac menej pri tej novej minimálny. Vidíme, že tie linky na seba krásne naväzujú a sú v podstate pod sebou. Keby si tam ešte pridáme to ďalšie meranie z toho ďalšieho dňa, ktoré nie je veľmi relevantné, ale tie hodnoty sú úplne zhodné a rovnaké. Teda ja sem privediem tieto dve ďalšie merania. Dáme si to podľa dátumu. Vidíte, že to meranie sa robilo v 3-minútovom intervale. Opa. Ja som to asi zavrel, nevadí. Tak vidíme, že tie hodnoty sú zhruba tiež v rovnakej linke. Teda vidíme tu nejaký ten zjavný rozdiel a tu máme ďalšie meranie. Tam som dával asi tých 20 sekúnd. Si to posunieme. Tu je asi to farebné označenie mierne iné, ale nás to v podstate veľmi nezaujíma.
Hej, tu vidíme ten pokles a rovnako tak v rovnakej chvíľke vidíme aj tlak, že sa nám v podstate dochádza k poklesu a rovnako tak poklesu prichádza aj k tomu reálnemu. Teda vidíme, že tie hodnoty sú naozaj krásne a viac menej sú na seba naviazané a v rovine. Či pri druhom alebo v tomto treťom prípade. Teda toto je tá nováčka, tu vidíme, že tie hodnoty sú viac menej viac na sebe, aj keď neviem, aký je dôvod toho, že tu dochádza k tomu poklesu rýchlejšie, ale poklesu toho tlaku rýchlejšie, ale ide o to, že rozdiel medzi tou starou a novou je v podstate dosť vysoký, hej, teda ten pokles poúnený akcelerátora pri tej starej je o niečo dlhší časový úsek ako práve pri tých nových, hej, teda dôjde k uvoľneniu akcelerátora v tejto chvíli a ten pokles tej vačky je takýto. Teda za malý okamih dôjde k poklesu toho nasávaného množstva vzduchu. Teda čo z toho vyplýva? Vyplýva z toho to, že stará vačka reagovala pomalšie na zmeny nasávaného množstva a tým pádom dochádzalo k pomalším reakciám. Ja som to hovoril kamarátovi, lebo som na to pýtal, že ako je to v podstate, a ja som mu vral, že buď to bude naozaj tým, že ja ako človek, ktorý si to opravil, subjektívne vníma nejakú zmenu, ktorá tam reálne nemusí nastať, ale na základe týchto grafov tam tá zmena naozaj je. Keďže je to hodnota v reálnom čase som cítil ten rozdiel na plynový pedál, teda po zatlačení akcelerátora dochádza k vyššiemu krúťacemu momentu, pretože to auto sa chová troška prebudenejšie, dajme tomu, ale keď sa pozrieme potom aj na tú rýchlosť, tak tá rýchlosť je v podstate zanedbateľná, ale naozaj ten krúťací moment tam je cítiť pri zošľapnutí akcelerátora. Teda vidíte, že týmto meraním sme v podstate zistili to, že reálny problém bol práve v rýchlosti reakcií váhy vzduchu a tým pádom sme naozaj prišli na problém, ktorý tam reálne bol. Rovnaký problém môže byť aj pri meraní tlaku, teda tam môže byť tiež nejaký problém, pretože tu vidíte vlastne pri tej hodnote, ktorá auto požaduje, a tou reálnou tiež nejaká vzdialenosť, nejaký offset, avšak pri tom novom meraní je ten pokles toho tlaku, ktorý je aktuálny a reálny, medzi tým, ktorý je požadovaný, trocha vyšší. A teda môže byť, že v tomto prípade sa jedná o nejakú chybu merania alebo chybu samotného snímača, pretože raz sníma tak, raz dôjde k poklesu toho tlaku, ako vidíte tu, a potom dôjde k tomu poklesu o niečo nižšiu. Hej. Teda opäť je to taká vec, že môže tam byť problém, ale aj nemusí. Teda ďalšia vec, ktorú by sme mohli vymeniť, pretože ten snímač stojí fakt pár eur a tieto dva snímače sú v podstate zodpovedné, ak máte už všetko ostatné vymenené, za chod vášho motora. Teda jednoduché, myslím si, že to dáva zmysel a do komentárov mi môžete napísať, čo si myslíte o tejto výmene, či to dáva zmysel alebo nie. Môže byť, že vyššia dymivosť auta je spôsobená práve aj tým, pretože ak tam dáte plné zošľapnutie plynu, môžete mať nejaké ten problémy na emisnej aj kvôli tomuto. Uvidíme, čo ma bude čakať v budúcnosti. Ak sa vám toto video páčilo, nejako vám pomohlo, pokojne ho zdieľajte na Facebooku alebo iných sociálnych sieťach. Samozrejme like, komentár a nezabudnite na odber a zvonček, aby vám neušli nasledujúce videá. No a tu vidíte aj ľudí, ktorí ma podporili. Ja vám veľmi pekne ďakujem a bez vás by tieto videá vznikať nemohli. No a tu vidíte aj videá, na ktoré môžete klikať, klikajte na ne a my sa vidíme pri ďalších videách určite aj na budúce. Ak ste nevideli môj Instagram, je tam taký malý spoiler väčšinou a to je práve, budeme sa opäť púšťať či už do dekarbonizácií, alebo tam nahodíme konečne tie zadné ramena, ktoré sú s nastaviteľným odklonom. Teda vidíme sa na budúce a
Zatiaľ sa majte.